Obľúbený areál Babičkin dvor v Šali sa opäť rozrástol. K roztomilým zvieratkám pred pár dňami zavítali morky. Morky sú umiestnené v novej voliere. Získali domov s obrovskými balvanmi a možnosťou zájsť si do tieňa. O niekoľko dní sa Babičkin dvor opäť rozrastie o nových členov. Budú to 3 kvísonské mini ovečky.